Výborne mu to ide. Mladý a nádejný surfár. No aj tak, keď máš ty nohy tam teraz, vieš, tak skôr, aby si stabilitu udržal. A sa ti to lepšie ovláda. Teraz sedím akurát dobre. Lepšie sa ti to ovláda hen tak. Ti tam chýba tá palica, vieš, to musíš prevrácať.